dnešnej časti seriálu Superhviezdy filmu budeme hovoriť o mužovi, ktorý svoju kariéru začal ako televízna hviezda a dnes patrí medzi najznámejších predstaviteľov akčných filmov. Jeho meno je Bruce Willis. Finch, vieš dobre, že ja som sirota. Ako si mám poradiť s takou početnou rodinou? A keď hráš pred 3000-ovým publikom? Už sa ti niekedy stretol pohľad s niekým z nich? Nie. Je to niečo celkom iné. Áno, je to niečo iné. Lenže našu lásku nemôže nič a nikto ohroziť. Naša láska je nezničiteľná. Je ako naša hudba. Je útechou. Timelive Video vydáva v slovenskom znení nový seriál BBC Zázraky života. Smrtiaca honba za potravou vo svete, ktorý nepozná zľutovanie. Zožrať a byť zožraný. Stratégia, rituály, podmienky k ovládnutiu. Zabíjať, aby bolo možné prežiť. Pozrite sa na drámy, ktoré berú dých, z ktorých množstvo bolo nakrútených v ohrození života. Objednajte si hneď teraz na telefónnom čísle 0844 223 110 na dobierku prvý diel s názvom Na love a na úteku. Uvidíte vrcholné zábery z oblasti filmov o prírode. Nechajte sa zasvetiť do zákonitostí prírody, zázraku zrodu, víťazstva sily a prapôvodného inštinktu zachovania rodu. Zaobstarajte si túto unikátnu zbierku. Trvalý odkaz do budúcnosti, ktorý ukazuje, aký veľký je svet zvierat a ako sa nám ho už možno nikdy nepodarí uvidieť. Seriál sa nepredáva v žiadnom obchode. Môžete si ho objednať iba od firmy Well Slovakia. Para. Revolúcia storočia. Teraz aj v domácnosti Princess Steamer. Jedinečné hladenie parou. Držadlo odklopíte, naplníte vodou a plnou parou hladíte. Princess Steamer šetrí pritom gombíky a v momente vyhladí aj zavesené skladané sukne. Viazanky, košele, pestre skladané, nohavice, šaty. Žiaden problém. Bez žehliacej dosky môžete hladiť vodorovne i zvisle. Bez námahy a bez záhybov. Žiadne záhyby od sedenia. Z Princess Steamer zmizne všetko v okamihu. Umožní to sila pary. A všetko vyzerá bezchybne ošetrené. S kepovým nástavcom odstránite lesklé miesta a osviežite váš žalúnený nábytok. Princess Steamer je ideálny na cesty a šetrne vyhladí najjemnejšie priace. Spáleniny. Koniec s nimi. Princess Steamer je absolútne bezpečný. Princess Steamer na parovačka. Zavolajte a objednajte si hneď. Na love a na úteku. Dráma divočiny. Objednajte hneď teraz. To sa oplatí. V dnešnej časti seriálu Superhviezdy filmu budeme hovoriť o mužovi, ktorý svoju kariéru začal ako televízna hviezda a dnes patrí medzi najznámejších predstaviteľov akčných filmov. Jeho meno je Bruce Willis. Tak toto uvidíte o chvíľočku na druhom programe a nedeľné popoludnie tu na prvom programe už niekoľko týždňov patrí americkému prírodopisnému seriálu National Geographic. Dnešná 15. časť má názov Večný nepriatelia, levy a hyeny.